stromček. Už je ozdobený, je nádherný. A ja u nás vítam v tejto chvíli Martinku Valešovú. Dobrý deň vám želám. Dobrý deň, prajem. Martinka, čo vravíte na náš vianočný stromček? No, krásny je. Nádherný. Úplne, že super. A ja som tu našla takú zlatú, vianočnú, malú, mini guľu, takže tu budeme mať od vás, môže byť? Áno, môže byť. Ako pamiatka. Dobre. Ale každopádne Martinka prišla k nám dnes, aby nám ukázala, akým spôsobom štýlovým a originálnym môžeme skladovať vianočné pečivo. Takže nech sa páči, máte slovo a môžete nám aj zároveň ukázať, ako môžeme skladovať také vianočné pečivo. Tak asi všetci už sledujete okolo, alebo teda možno už aj niektorí z toho súčasťou, že Vianoce sú spojené s pečením, pripravovaním vianočného pečiva a nejakej tej vianočnej atmosféry. Niektoré gazdinky už majú napečené x druhov pečiva vianočného, väčšinou teda suchého, dopredu sa pečie. Ja sa priznám, že ja som si narýchlo včera večer piekla kvôli vám a medovničky som si požičala od sestry. Veľmi vhodný včas sme vás zavolali, aby ste si stihli napiecť. Áno, no v našom prípade je to trošku riziko, že čím skôr napečieme, tak sa to v podstate stihne zjesť ešte pred Vianocami. Takže to časujeme ako na ten čas až tesne pred Vianocami. Takže hlavne suché vianočné pečivo môžeme skladovať. Väčšinou, aspoň teda moja mamina, naša generácia, ich generácia mala taký zvyk, že skladujú pečivo v nejakých krabiciach, krabičkách, alebo ja neviem, proste v nejakých dózičkách. Ale dnes už je ten trend, že prečo schovávať v podstate to pečivo, pretože je to niečo, okrem toho, že to teda je alebo bude chutné, tak väčšinou aj pekne vypadá to pečivo. Áno. Takže môžeme použiť, opäť sa rada vraciam k recyklácii, takže sklenené fľaše z rôznych konzervovaných, ja neviem, ovocia, zeleniny vieme využiť aj takto, že si uskladníme to trvanlivé pečivo. Samozrejme, nie je vhodné do takýchto fliaž dávať nejaké, ja neviem, krémové plnené koláčiky, ktoré by sa vám mohli potlačiť, ale takéto suché medovníčky, nejaké linecké pečivo úplne v pohode. S tým, že vlastne tú vrchnú časť, pardon Martinka, ste takýmto spôsobom originálnym ozdobili. Áno. Nie je nevyhnutné zdobiť vlastne celé tie fľaše, pretože je pekné priznať obsah. V tomto prípade, takže naozaj len veľmi minimálne trochu dozdobiť a hlavne by sme mali dbať na to, že keď si to pečivo skladujeme pre seba a počítame s tým, že budeme tie poháre alebo fľaše otvárať, tak aby to bolo aj praktické. Takže nie, že si prezdobíme tie vrchy a potom nevieme otvoriť tú fľašu, alebo jednoducho nám to bude odpadávať alebo nejakým spôsobom prekážať. Toto je veľmi krásna, originálna. Je to úplne jednoduché, dekorácia. Použitý obyčajný jutový motúzik, jedna vianočná ozdôbka, mám veľmi rada sušené pomaranče, alebo mandarinky, alebo už čokoľvek, kúsok drievka a ešte som to teda pripla, aby bolo každému jasné, že je to výborný recept. Najlepší recept, ten od vás. Áno, presne áno, tak. v tomto prípade. Dobre, takže toto je ďalší tip. Myslím si, že áno, aj tu máme krásnu dekoráciu. Toto je úplne jednoduché. Túto ozdôbku som dostala na narodeniny a som si povedala, že ju teda využijem a poteším sa s ňou aj týmto spôsobom. Opäť len obyčajné jednoduché motúziky a použili sme vaši pásku. To je v podstate lepiaca páska, ktorá ide krásne potom strhnúť dolu, takže vieme tú fľašu použiť aj na ďalšie nejaké iné použitie alebo iný sviatok. Áno, a vidím, že ešte je aj na vrchu taká istá páska. Áno, tak to bol len taký pokus, to je taký detail, ale vyslovene tiež som išla na to, že tá fľaša sa bude častokrát otvárať, takže aby to bolo praktické, aby to vydržalo nejaký ten odier a to používanie. No, ale to je efektné. Ladíme. Tak, a teraz tu máme takýto malý pohár, alebo teda nádobu. Toto je v podstate malý pohárik, takisto je to recyklované, je to fľaška z jogurtu, myslím. Sú tam vo vnútri zviazané asi 5 koláčikov a vieme to použiť krásne ako darček. Keď napríklad ideme k niekomu na návštevu a nechceme prísť prázdnymi rukami, tak je to len taká drobnostička, ale je to niečo, čo sme my napiekli, čiže je to niečo od nás, je to z lásky a je to úplne jednoduché ozdobené papierovými rozetkami. Tiež jedna šnúrka, použila som kúsok pomaranča sušeného,
sušeného a ešte roľnička, takže nám to aj krásne cinka. Je to naozaj veľmi milé, je to nádherné. A čo budeme dnes zdobiť my? Čo nás naučíte? Čo nám ukážete? Aký tip nám dáte? Ukážeme si, alebo povieme si ešte ďalšiu možnosť. Teda okrem týchto sklenených nádob, samozrejme dajú sa používať plechové nádobky, ktoré sa už dajú zakúpiť aj rôzne zdobené, ale vieme použiť aj rôzne plechové nádoby z kávy alebo zo sušeného mlieka. Naozaj dnes už je toho toľko okolo nás, že len treba počas roka mať oči otvorené a pripraviť sa na takú situáciu, že vlastne si to vieme potom aj sviatočne pripraviť napríklad práve na skladovanie napríklad vianočného pečiva alebo sušeného ovocia. Áno, a takéto niečo nám aj dnes ukážete. Ideme teraz spoločne. Je to veľmi jednoduché, je to niekoľkominútová záležitosť. V podstate použijeme nejakú plechovku, použijeme obľúbený baliaci papier. Vianočný ideálne asi v tomto prípade? Ideálne vianočný papier. Jedno. Ja som sa už trochu na to predpripravila. Som si ten papier vystrihla. Vynikajúco. Dobre, takže pôjdeme a budeme robiť veľmi rýchlu metódu. Dá sa samozrejme použiť aj napríklad vianočná servitka a použiť klasické lepidlo na dekupáž, ale je to zdĺhavejšie. Ja používam moju obľúbenú obojstrannú pásku, kde vlastne aplikujem iba úplne jednoducho takto pásku a potom vlastne na to nanesieme ten papier. Na to nanesieme ten papier. A to chce určite aj chvíľočku času, takže ja vás nechám pracovať. Budem tu ešte s vami, pretože s Martinkou ešte sa dnes stretneme, už o malú chvíľu budeme pokračovať ďalej, ale Karinka zistí, ako si sporiť financie. No dnes nám to ukazuje Martinka Válešová, my pokračujeme. Máme začiatok za sebou. Aké sú nasledujúce kroky? Takže keď sme si nalepili ten baliaci papier, tak na spodnú a nahornú časť som naniesla obojstrannú lepiacu pásku. Na spodnú časť som už aj na tú pásku nalepila čipku. Vieme tým krásne zamaskovať nerovnosti toho papiera, takže nemusíme sa báť toho, že niekde máme trošičku nerovné. A jediné, čo potrebujeme urobiť, pridržím, je, že vlastne si teraz, ako máme dolu tú pásku, si nalepíme ešte čipku aj takto. A tým, že necháme si to ešte takto, ešte od kávy. Áno. A môžeme teraz uväzovať, môžeme na to aplikovať ešte na nejakú ďalšiu šnúrku, nejakú ozdôbku, buď nejakú malú guľu vianočnú, alebo vločku, áno, to už alebo vlastne nejaké kovové komponenty. To už sú také malé detaily, ktoré sú vyslovene na nás. Môžeme tam opäť pripevniť napríklad ten sušený pomaranč. Je to individuálne. Ešte si povieme len ten kryt vlastne tej dozičky. Tým, aby sme prekryli to, čo bolo na vrchu, tak môžeme použiť opäť tú papierovú rozetku, na ktorú ja som si napečiatkovala iba jemne pečiatku čipky. A tú rozetku si prilepíme na ten vrch opäť na obojstrannú lepiacu pásku. A jednoducho snažíme sa trafiť do stredu. Áno, teraz mi to chcela povedať. Podarilo sa. Presne sa nám to podarilo. Šikovná ste, Andrejka. Áno. Čiže teraz jednoducho už iba zavrieme. Zavrieme, hej. A dozička, respektíve nádoba na vianočné pečivo je hotová. Veľmi pekné je to, veľmi pekné naozaj. No a ešte máte pre nás aj ďalšie tipy? Takú jednoduchú záležitosť. Na Vianoce teda aspoň my dosť často cestujeme či už za rodinou, alebo za známymi, chodí sa na rôzne chaty a väčšinou sa tam teda tí, ktorí majú napečené, nosia koláče, či už aby sa pochválili, alebo aby priniesli jednoducho na ochutnávku, alebo aby tam bolo čo pochrumkávať. Aby neprišli s prázdnymi rukami. Tak. A aby ste tam nemuseli niesť nejaké svoje krabičky, ktoré, ak tam zabudnete na nejakej chate, vám to bude ľúto, tak vieme na to použiť úplne jednoducho takéto krabičky, ktoré získame z napríklad ovocie sa na nich predáva, alebo nejaké trvanlivé potraviny. Áno. A možno teda naozaj je to len otázka toho, že si ich odložíte a viete z nich spraviť takéto jednoduché tácky na koláčiky. Ktoré vyzerajú naozaj veľmi efektne a originálne, aj štýlovo. A je to úplne jednoduché. Áno. Teda ako rovno môžeme prejsť k tej výrobe. Takže budeme potrebovať iba jednu servitku. Je jedno koľkovrstvová je tá servitka? Možno, aby bola trošku pevnejšia, ale vlastne mám pocit, že skoro všetky tie servitky s vianočným motivom sú také pevnejšie. Takže pripravíme si servitku. Ja som si aplikovala už obojstrannú lepiacu pásku na 3 časti. Áno, takže vlastne iba na tie 3 časti. A teraz už len teda ukážeme, že si dáme aj na tú 4. časť. Takže po celom obvode samozrejme. Áno, po celom obvode dovnútra.
strhneme tú vrchnú časť. A čo potrebujeme urobiť je, že sa opäť potrebujeme trafiť. Položím to takto. pre istotu? Tak vás môžem poprosiť. Takže je všetko, čo potrebujeme. A od stredu tú servitku vyhladkáme, aby sa nám prilepila na tú obojstrannú pásku. Tak. A takisto ešte urobíme takú fintu trochu, že vlastne na tieto bočné steny tiež, neviem, či je to vidieť, som už si predpripravila obojstrannú lepiacu pásku, už mám aj strhnutý ten okraj. A teraz len si v určitých častiach v strede každej hrany tú servitku ako keby prichytím. Čím si pripravím podklad na to, že vlastne ešte uviažeme stúžku, tak ako vidíme na tomto tanieriku. To vás budem nech sa páči. potrebovať ako asistentku. Červená. Dáme červenú. Červená a zelená sa mi s Vianocami celkom spájajú. Takže jediné, čo potrebujeme, je urobiť. Ono vlastne tieto rohy, tuto len keď vás môžem poprosiť to takto pridržať. Čiže vyslovene na ten vrchný roh. Áno, vlastne na tie rohy a zároveň tie rohy tej, som si odstrihla krátku šnúrku. Áno, tak vidíme, Nevadí, že lepšie je dlhšie, ale vy ste šikovná. Takže uviažeme si momentálne na uzlík, s tým, že vieme si ešte doviazať mašličku k tomu. A potom už len čo potrebujeme, trochu tú servitku. Ešte si to tak vyrovnáme. Áno, presne tak, vyrovnať, aby to nejakým spôsobom vypadalo. A tu ešte ukážem na záver, že tu ste vlastne postupovali úplne inak? Postup je úplne rovnaký. V podstate je to papierový tanierik, opäť jednorázový a tiež len pomocou obojstrannej lepiacej pásky je tá servitka takto prilepená, s tým, že som tam ešte priviazala aj ozdôbku. Takýto malý detail, ktorý vyzerá naozaj vynikajúco. Martinka, veľmi pekne vám ďakujeme za všetky tieto nápadité rády. Veľmi sa teším už na Vianoce. Asi aj niečo vyskúšam z toho, čo ste nám dnes ukázali. No, to sa budem tešiť. A želám vám samozrejme krásne Vianoce predovšetkým. Ďakujem. A my pokračujeme vo vysielaní ďalej a na vaše otázky bude teraz odpovedať pán docent Dobiaš.